bomba. Nerob. Nerob, ja som svadobčan. Báženík. Ahoj, kolega. Ahoj, kolegyňa. Čo budem dnes robiť? Aj ste grilovali. Stanka piekla včera. Brevy. Pozrela, že... Nie, nemusíš nič. Ako pred 5 to bolo dávnejšie? Dúfam, že sa vám bude ľúbiť. Ivko je... Čau. Ahoj, Tomáš. Tomáš, čau. Tomáš, čau. Kousek. Možná kačka. Točím. Tuto je dobrý taký vešiak ešte jeden. Pusu si dejte. Tak. To je ako prírodný. To je Ondrík, to je moja krstná dcera. Ahoj, Daniela. A to je svedok toto, áno. Áno. No a koho by si ešte nemusela poznať, to je Lucka s priateľom Lukášom. Ždomu Ivane. Ešte raz. Ahoj. Ja to bola přeji vám v tašce. Viete, ako ste tak mali? Teto. To mňa bereš? Jasné. Už je nahoře Martin. Teda Martin, Tomášek. No čo mi na to? Martinka. Dorazili ešte len pred chvíľočkou, vieš, tak... Ešte raz si môžeš Miláček, ešte. Hlavně ti jdeme popřed do toho tvého nového života hlavně štěstí a zdraví, že nic víc nepotřebuješ zbytek Áno, ať vám to vydrží Ať vám hlavne. to vydrží a ať si máte dobře. Ano. Ďakujem. Tady máš tady Od nás. takový menší peněžní. Jo? Ďakujeme. Tady máte přáníčko. Ďakujeme. Hodne šťastí, zdraví, pevné nervy a to bude sa mnou. Díky moc. Ja sa ešte nevydám, ja mám milého na vojne, ja ho ráda mám. Tak v tvojom mene zopakuješ jednu kratučku vetičku po mne, áno? Takže môžeš, ideme na to. Rodičia milí, Rodičia milí, ďakujem vám v tejto chvíli, ďakujem vám v tejto chvíli, že ste ma radi mali že ste ma radi mali a s láskou vychovali. a s láskou vychovali. Nech sa páči, môžeš sa poďakovať svojim rodičom. My, milá svadobná ríša, podporíme nášho zaťaha veľkým poslenskom. No a po tejto kratičkej úvodnej odobierke pôjdeme pýtať mladú nevestičku. Tak nech sa páči, s prievodom vás poprosím ešte kľudne dopite, dojedzte a ideme k mladej nevestičke. Ešte raz, milí hostia, svadobná ríša, nech sa páči, pokračujeme ďalej. Ale
Hej, či sú není zarmútené, či sú není zarmútené. Tak to Milo, čo po tomto speve by sme mohli aj vyskúšať niečo, zaklopať alebo popýtať, či sme sa trápili do toho správneho domu. Čo povieš na to? Vieš čo, nechám to na teba, klopni ty rozbíj, čo chceš, poď na to, riadne zaklopaj. Toto sa mi páči, takto by to malo asi vyzerať, keď by sme mali pýtať mladú nevestu, ale nikto neotvára. Čiže Tomáško, nechám to na teba, skús po druhýkrát, silnejšie ešte. Výborne. Ja si myslím, máme niekoho doma? Pozri sa, ja to skúsim jednoducho, elegantne a určite otvoria. Vidíš to? Tak preto sa podarilo. Dobrý vám prajeme. Prichádzame k vám zďaleka, aby sme vám oznámili radostnú novinu. Tu no Tomáško, len sa pozrite na neho teraz takto trošku. Mladenec to švárny. Zamiloval si krásnu dievčinu, holubičku Belu a povedal mi, že mu vraj uletela do vášho domu. Aj keď nie ono a nie prvýkrát prekročila prah tohto domu, ale v dnešný deň sa rozhodol z vašej krásnej záhradky vytrhnúť ten najkrajší kvet. Rozhodol sa vytrhnúť ruživú rozpuku, ktorá bude ďalší život zdieľať spolu s ním. A preto my vás láskavo prosíme, ak by ste tu nejakú nevestičku mali, že by ste nám ju vydali a potom aj to pozvanie k svadobnému stolu prijali. Nájdeme tu niečo, či sme sa pomýlili? Pozrite sa, pozrite kľudne, my máme času. Toto si zaslúži aj potles. Dneska je tak teplo, že aj tento sa mi ľúbi chlapec. No, pozriem na to. Tak čo Tomáško, zobereme ho, nezoberieme? Nie, tu nechcem. Nie, cowboy to je švárny, tak skúste nám, skúste ešte voľačo iné nájsť, ak to bude. Už je iná káva, tak teraz pozor na to. To už je lepšie, ale to není moja. Ale nejaký priebeh. Nie sme my vedľa, sme správne. Neviem. Neviete? Trafil si správne. Dobre, dobre. Tak pozrieme ešte, či Tak skúste ešte niečo teda pozrieť, až by sa niečo našlo, tak uvidíme. Tak ja neviem, Tomino, čo hovoríš? Svadobná ríša, to si aj potles zaslúži. Tak myslíme, že sme asi našli tú pravú. Tak vás poprosím, nech sa páči aj vy, svadobná ríša, ktorí sa zmestíte k nám dovnútra. Poďte sem, kde sa bude konať svadobná odobierka. Tak čo, môžeme sa nejako zoradiť? Janko, ako stáme? Tak to môže byť takto hodná? Takto? Dobre. Marek, trošku. Takto ešte viacej, dobre. Tak poď Lenka, kúsok. Výborné. Ja by som sa mal kde zmestiť, ale ešte trošku dobre. Nie, kľudne tu ostaňte. Aj vy poďte bližšie k nám, kľudne, môžete ísť kľudne ešte bližšie. Počkajte, dobre. Všetci prichystaní, nachystaní. Milá svadobná rodinka, milé dámy a páni, ako starosta neviest a ženíkov predstupujem pred vás, aby som vám dnešným dňom oznámil, že tuhľa prítomný ženík sa rozhodol svoj stav mladenský zameniť, no a do stavu manželského vstúpiť. Zamiloval si on prekrásnu dievčinu menom Lenka, ale ja ešte nezačnem skôr túto dobierku, neprihovorím sa maminke ani tejto rodinke, pokiaľ sa naši dvaja mladí nezvítajú, pokým si za slobodná poslaný boc mi odozdajú. Nože spýtujem sa v tejto chvíli, keď sme tu pred zrakmi rodiny. Lenka, je toto srdca tvojho vyvolený ten, čo ti má celý život liesť na nervy? Áno. Že ho budeš poskávať, pred všetkým má zastávať, odpúšťať. Chlapec ako víno, ešte sa volá Tomino. Bude to on, myslíš si? Tak, môžeš mu dať jeden boss, ťa poprosím. Kytičku si odozdal, no a Lenka, teraz sa mu troška pohrať s pierkom, áno, nech sa ti páči. Takže poď, riadne. Ty vieš, ako to máš, no tak poď, zahni, pripni, nechám to na teba. Ale dobre to je, tak to mne sa to aj tak páči, kľudne. Pritlač, poď. Tak, milí naši snúbenci, už o malú chvíľočku vykročujte ústretí novému životu s vašou veľkou láskou. Chránte si lásku a úctu k sebe, pretože len tieto dve krásne vlastnosti vám budú pomáhať prekonávať nielen ťažkosti, ale aj bolesti, ktoré málo manželstiev obíde. A preto v túto radostnú chvíľu nesmiete zabudnúť na svojich rodičov, pretože oni vás rodili a vychovali najlepšie, ako vedeli. U nich ste si našli lásku, ochranu a pomoc a preto sa k nim nechovajte inak, len ako k bytostiam, ktoré sú vášmu srdcu najdrahšie. Delte sa s nimi o svoje radosti a buďte im oporou v ťažkej chvíli. Milí naši rodičia, vaše deti vám ďakujú za lásku a za výchovu, ktorú si im opätovali a že ste ich radi mali. No a oni vám to spečatili jedným pekným vinčom, ktorý ja teraz prečítam. Drahí rodičia, dnes, v tento výnimočný deň, keď sa pozeráte na nás, odetých do krásnych šiat, chceme vám z celého srdca poďakovať za všetko, čo ste pre nás počas celého života urobili. Ďakujeme za život, vašu lásku, podporu, starostlivosť a šťastných domov, kde sme s vami rástli. Ďakujeme za rady a trpezlivosť,
keď sme sa učili na vlastných chybách, za možnosť študovať a plniť si svoje sny. Ďakujeme za to, že tu dnes stojíme, šťastní a pripravení na vlastný život. Ďakujeme za cestu životu, po ktorej ste nás učili kráčať. Za prebdené noci, v ktorých ste s nami prežívali bolesť. I za pohľadenie rukou vašou. Ďakujeme za šťastný domov, kde sa dá vždy vrátiť. I za hodnoty a tradície, ktoré z nás urobili to, čím sme dnes. Dnes stojíme pred vami ako snúbenci, zajtra už budú z nás manželia. No navždy zostaneme vašimi deťmi. Dámy a páni, po tomto prekrásnom poďakovaní nasleduje, nech sa páči, najskôr nevestička, aby pristúpila svojim rodičom. Taký pekný bosk, takže poď prístup, poprosím ťa. Môžete dať aj požehnanie na cestu. No a ženík si to takisto zopakuje, nech sa páči. Sekundu, kľudne sa ovláš. Jasné. Tak, poďakovanie teraz od ženíka, nech sa páči. Rodičovské požehnanie. Potrasíme pravicou, objímeme sa na obidva boky, výborne. No a teraz si to pôjdeme vymeniť, pretože aj svokrovci už budú tvoji rodičia, takže Lenka, poď, nech sa páči, môžeš vyboskávať svokrovcov. No a aby sme boli úplne kompletní, tak Tomáško, rád je teraz na tebe, nech sa páči. Sa štútená, či nie? Dobre, nemusíme. Ak môžeme, ak nechcete, nemusíme, ako povedete. Dáme si ešte. Ľudská, kedy pôjde? Tak by si mal, tak sa bude ešte. To môžeš, Lex. Áno, ja som tam ešte nebola. Ale to stole sú. Tomáš, ženu si mal doniesť za nevodku. Každý chvíľ